Takže čaute, moje meno je Drip, ja vás vítam u nového videa. Dnes je to slúbené video z Audi RS3. Je to Audi RS3 8i sedanová verzia. Za mňa Alcantara, sedačky, veľmi pekné auto. Takže poďme si trošku pojazdiť s RS3. Dáme si aj zrýchlenie samozrejme. To by bez zrýchlenia 0 na 100 nešlo. Tak ako sme testovali BMWčka, tak otestujem aj túto Audinu. Kľudne mi napíšte nejakú ďalšiu hru, budem testovať hry. Letí nádherne. Len tu už nechcem pridávať, lebo tu je debilný kruhač. Takže tak. Ideme sa pozrieť do druhého mesta. Počkajte, ešte si dáme s vypnutou trakciou. Zrýchlenie. Aj s vypnutou to ide dobré. Kto by nevedel a nedopozeral minulé video do konca, tak toto je moje vysnené auto. Opa! Ale stand pekný. Normálne kokot s Urusom, ne? Jasné, že Urus. Aha, to Mafia tu ide. Celých mafiánov. No a toto som chcel, kto by nevedel, tak toto je moje vysnené auto. Takže sa s ním vozíme trošku. Ideme s ním do ďalšieho mesta. Samozrejme, ja si radím sám, ale viete tu mať aj na komfort nastavené. Takto, ja si toto schovávam. A ak prepnem, tak mi to dá do športu a mi to podradzuje samo. Tam vidíte aj koľko dávam plynu a koľko ne. Teraz napríklad dám trošku plynu. Teraz dám max plynu. A idem. Teraz trošku dáme brzdu. Dám si to do komfortu. A ideme trošku v komforte jazdiť. Ja si to schovám, lebo ma to otravuje. Takže pôjdeme v komforte teraz trošku. A zatiaľ poodpisujem. Toto nikdy nerobte v realite, že šoferujete a odpisujete. Takže trošku v komfortiku si pôjdeme, ale za mňa ako... Ani v komforte není zlý ten zvuk. Takže je to v pohode auto za mňa. Není to... Není to najhoršie. Video. Či video. Není to najhoršie auto, ale ani najlepšie. Ja mám radšej starú RS3 Sportbagu, to je fakt, že moja láska. Lebo 8ičko nemám vysnené auto. Ja mám vysnenú Sportbagovú, staršiu verziu RS3. 2019 myslím, že to je, alebo 18, nie som si istý. No. Komfort, prepíname na šport a ideme.
Teraz dávam trošilinku brzdy iba. Teraz si to prepnem do komfortu, do zatáčky. Po zatáčke zapnem zase ony. Šport mod. Mohli by spraviť ešte väčšiu tú mapu. Bol by som šťastnejší. Ale tak čo je to ich hra. Tu zapneme šport. Plný plyn. To auto ako za mňa letí strašné bomby, ale zase treba vedieť, kde čo je na tejto mape, lebo už neraz som vyletel, takže som preletel polku tej mapy. Takže tak nejak. Začali sme to na parkovisku, končíme to na pumpe. Dáme ešte jedno kolečko v komforte. Nech vám to ukážem trošku. Tu napravo je ulička, cez ktorú sa dá ísť. Je tam veľmi pekná. Ja cez ňu do riti. To je tak, keď sa nepozerám na cestu. Ja cez ňu veľmi rád chodím, ale teraz som nešiel. Trošku nás zobralo bokom. Ono, keď vypnem trakciu, tak ono to dokáže zobrať bokom, ale nie vždy. No jasné, debil z LaFerrari. Ale nebere to v kuse bokom. Raz za čas to vezme bokom. Za mňa tým, že to je Quattro, tak je to veľmi pohodlné auto. Išiel som v tom aj v realite, aj športbagovej, aj v sedanovej. A za mňa musím povedať, že tá športbagová oveľa lepšia je. Taký viac prenikavý zvuk má, tým možno, že je menšia. A oveľa krajšie aj sedačky to má, sa mi ľúbia viac. Proste športbagová staršia verzia je krajšia za mňa. Než 8 a tieto sedanové RS3, ale... Pokiaľ sa niekomu páči niečo iné, tak mi dajte vedieť. Z RS3. Ja to tam som mal odbočiť, nevadí. Prejdem cez obrubník. Tuto pekne zastavím. Krásne auto. Ja vám ešte vystúpim z auta. A vám ho ukážem takto. Nech ho vidíte lepšie. Proste tie svetlá RS3 sú nádherné. Ty kokos. Aj tie zadné. Ježiš, to je celé, to auto je... Proste mňa milujem RS3. Nech je aká je, snáď v budúcnosti sa mi podarí RS3. Tak ja vám ďakujem, že ste pozerali video. Vidíme sa pri ďalšom. Majte sa.